Chceli ste vedieť, aké super jogurty jedávam ja? Tak som vám vybral moje najobľúbenejšie super high proteínové jogurty od firmy Milko. Strašne sa mi páči, že v týchto super jogurtoch sa nenachádzajú žiadne ječka, žiadne umelé sladidlá. Za mňa sú veľmi kvalitné, sú husté a majú vysoký obsah bielkovín, čo poteší podľa mňa každého športovca. Tak poďme aspoň porovnať ochutenú verziu čokoládovú s bielým jogurtom. Bielkoviny 10 gramov a 12 gramov. Wow. Ale bielkoviny nepotrebujú iba športovci, ale aj obyčajní ľudia. Európsky úrad pre bezpečnosť potravín vydal v roku 2012 usmernenie, kde hovorí, že dospelí ľudia by mali prijímať až 0,83 gramu bielkovín na kilo svojej váhy. Usmernenie ohľadne detí, kojencov a dospievajúcich tínedžerov je od 0,83 gramu až po 1,31 gramu na kilo ich váhy. Samozrejme, ďalšie osoby so zvýšenou spotrebou bielkovín sú kojace a tehotné ženy. Energetická hodnota 385 kJ, 285 kJ. Tuky 0,3 gramu, 0,3 gramu. Sacharidy 12 gramov, 11 gramov. Cukor 4 gramy a 4 gramy cukor. Takže za mňa úplná topka. Keď si chcem zamasať, dám si čokoládový a keď mi to už nevychádza s cukrom, tak si dám biely. A čo vy, ktorý vám viacej chutí?